Upratujete? Upratujeme trošku, hej. No, obliecť outfit. Rukavice. Outfit. Obuť nohavice. Navliesť sako. Ideme pracovať. Tak pozdravujem priatelia, opäť v garáži, vítam vás u mňa pri ďalšej inšpekcii. No poďme na to. Poďme, nech vám ukážem, že ako som pokročil za nejaký necelý týždeň. I keď v kuse tu samozrejme, že nie som, pretože aj sa pracuje. Iné veci. Čo také, tie strekovacie trysky ešte momentálne nemám. Ale je tu kopec roboty inej, čo sa dá robiť. Môžeme hneď tu začať odpredu, tu je vidieť. Naposledy som vám ukazoval tú trúbku. No, všimla som si, že si ju tam namontoval. Tu je namontovaná, vlastne ten vzduchový systém je už celý hotový. Ešte idem tu také uchytky zrobiť, pretože je vidieť, jak tá trúbka lieta, no a samozrejme v lese otrasy. Tu také uchytky dám, aby sa vôbec nehybala. Tu stačí jedna. Taká uchytka bude taká gumka. Gumená. A tam je. Čo ďalej? Hydraulický rozvádzač. Ovládaný je pomocou týchto lánovodov alebo lániek. To sú klasické lánka vo vnútri. A ukážem vám tam ďalej, ako to tam mám. Čo tu zvonku? No toto si nemusíte všímať. Toto boli provizorné len také zatiaľ riešenia, ak sme štartovali. Ešte aj nafta sa bude, jak to prispôsobím trochu inak, aby to tak neveľmi bolo možno toho stane, tak neviem. No čo ďalej? Brzdový systém už mám skoro celý, chýba mi jedna hadička vzadu, jedna trúbka kovová na brzdu. Už je skoro celý, no čiže toto je ten posilovač vzduchový. Tu je hlavný brzdový valec, už je namontované, ešte potrebujem tu, ale to už je len drobnosť napojiť. Mám to tu. Toto už použijem. Toto je pôvodná kvapalinová nádržka na prívod brzdovej kvapaliny. Ide to tak, tu, no a ešte musieť vymyslieť, jak to tu. No asi to len tak jednoducho cez nejaké plešky, podložky, alebo tu taký držiačik vyrobím, aby to tu bolo, pretože tu už hore pôjde kapota. No a musím to tak vymyslieť, aby som to vedel aj tu dolievať a kontrolovať, pretože tuto je kryté, čiže no neviem. Budeš musieť vyšpekulovať. Ale zrejme to pôjde sem a bohužiaľ budeme musieť kontrolovať. No tak ja dúfam, že zrobil som to všetko tak, že to brzdovú kvapalinu nebudem dolievať, že jak predtým, že jak naftu do nadrže. To musí vydržať, teraz spomenené všetko. Tu sú hadičky, no. Veríš si? No áno, samozrejme, že to tak bude. Lebo si povedal, že dúfaš, že si to tak dobre dal, že by si to tak mohol urobiť, že by si tam nemusel chodiť každú chvíľu do toho. No tak to musí byť tak, pretože mám všetko vymenené a... No uvidíme. Sú zrepasované komplet, aj brzdy, všetky tesnenia vymenené v brzdových tých strmeňoch, čo sú na kolesách, všetko je vymenené. Skontrolujeme potom. No takže tu budú prívody tej brzdovej kvapaliny. No a tu už ide zadný okruh a predný okruh. Samostatne ide na zadné dva brzdy a na predné. Tu máme hadičky, oni sú tu ponapájani. Hneď ukážeme, zasvietíme si. Tam. Je to tam vzadu asi. Tu je táto trúbka a tam áno, vidíte tam. Toto je predná, na prednú brzdu, no a na zadnú, trúbky na zadnú brzdu idú tu dovnútra a idú tu vo vnútri v šasoch alebo v ráme.
lepšie povedané, v rame ide. Tu je, všade sú kryté, ja som tu dával všade kryté, všade trúbka, aby to tam nebolo len čistá holá tá trúbka v rame, aby vplyvom vibrácií sa nestalo to, že sa mi to poškodí, predre, ako to sa mi už raz stalo, asi pred rokom, možno pamätáte. Som to robil, vytiahol som celú trúbku a bola predretá a brzdová kapalina utekala preto. Strašne malá dierka, nebolo ani vidieť, že vlastne to niekde tečie alebo čo, lebo to len trošičku, ale tým pádom, že ja som stlačil, tak utekal. Naťahovalo vzduch, mal som s tým problémy. Čiže všade sú kryty. No a tu uvidíme ako ďalej. Tu ide. Preto som... Tu mám vybrané podlahy. Táto je na zadnú trúbku. Samozrejme mám to tu ešte tak vonku, aby pre ukážku, za chvíľu to pôjde dovnútra. Tu pôjde ten hydraulický valec druhý. A všetko je to schované. To už ďalej vidieť. Tu už je ďalej vidieť vzduchový systém, komplet celé napojený. Toto bolo pôvodné, bolo to tu tak, ale to bolo na zadnú zavierku. Mne vzduchový. Tam nič nevidieť. Toto ešte je zaprašené, že sa čistilo. Za chvíľu to sa vyberie, vyčistí, aby tak nevyzeralo. Keďže sme brusili za chodu, takže to takéto je, ešte vyzerá dosť od prachu. No, čiže toto tu je hlavný prívod vzduchu, je vedený sem. Tu je T-čko, rozdvojka, hneď ukážem, že aj prečo je to tu tam. Som to vybral, lebo som tam robil. Čiže toto sú elektropneumatické cievky na ovládanie navijaku. Idú sem. Tak to sa tu priskrutkuje. Tu je prívod. No samozrejme, že ja si ho ešte trošku upravím. Tu sa napojím ešte, no, musím kúpiť 6 či 8 hadičku, tú prívodnú. Tak, čiže tu je prívod do tých cievok. Odtiaľ to už pôjde priamo hadičky na navijak, na ovládanie navijaka. Čiže tak, toto tu ďalej je prívod na, toto je ovládanie. Tiež elektrovzduchová cievka alebo elektropneumatická cievka na ovládanie, na zapínanie uzavierky, zadnej uzavierky. Je to zadu to za chvíľu. Je to napojené tak, čiže takto tu je. Toto je komplet napojené, sem prídu len 2 káble alebo 2 vodiče. Týmto sa bude zapínať. Takto tu máme už zadok vymyslený, čiže sem už len pôjde tá kovová platňa, čo príde prevodovka, do ktorej vložím tento kardaň a už navijak. Toto bude už komplet. Nič viac sem nepôjde. 5 vodičov, 5 káblov sem privediem na ovládanie cievok, uzavierky a ovládanie navijaku. Toto tu mám všetko, no a ešte tady pôjdu hadice na hydrauliku, na zadný štít. Toto je komplet. Čiže tak, tu je z boku, vidíte to tam ako tam privedené. Tu je ten hlavný prívod vzduchu. No tu je brzdová trúbka. Ešte nie je upevnená, samozrejme to tak nebude tu lietať. Ja ju upevním a zrobím to tak, aby mi to, keď vlastne zalomím traktor, sa bude otáčať, aby toto nepreseklo. Vôľu má. No a ešte toto tu kopy mu chytím. To tak nelietalo, len že tu ešte idem navárať také pomocné plechy. Dačo podobné ako tu, ale nezrobím to tak, ale tak uvidíte to potom, že tam pôjde ucho riadenie na druhú stranu, tak ako tu, to je také silné. Tak to posilním aj sem toto trochu. Zrejme, že posuniem to tak bokom. Toto budem zvárať. No ešte uvidím asi, no to fakt budem musieť toto
Pozerám teraz, že toto budem musieť asi trošičku posunúť, čiže ten držiak prerobiť, posunúť to sem viac tu, pretože tu pôjdu tie plechy, tie držiaky. No, uvidíte potom. Ale to len tých pár 3 cm, 2, posuniem to tu bokom trošičku, tú hadičku. Toto sa dá samozrejme šteľovať, tu preklopím pekne. Čo som vlastne urobil tu vo vnútri? No, nie je to primontované, prišrubované. Ešte toto musím trochu vymyslieť. Brežem asi z pedálu. Bol kratší, no tu je ovládacia paka na hydrauliku, na prednú radlicu a zadný štít. Čiže takto som to vymyslel. Týmto sa to zaisťuje, teraz je zaistené. Vody s tím. No, toto je jeden pohyb dopredu, dozadu alebo hore a dole a tu je druhý pohyb. Takto chcem zrobiť, že tuto bude predná radlica, hore dole a tu bude zadný štít. Hore dole, takouto pakou to bude ovládané. A ešte tu mám také dve gombíky, môžem využiť na niečo. Môže byť trebárs aj navíjak. Navíjak ostane tu na tých klasických páčkach, tak to ja mám ďalej vymyslené. Čiže takto to bude na brzdu, už som napríklad doma. No a už mám hotovú aj spojku. Idem na druhú stranu. Toto je hlavný spojkový valec. Takto som to tu vymyslel. No, potrebujem ešte trúbku spojiť hlavný valec s valcom, čo je na prevodovke. Tu pôjde takáto kovová trúbka, tu ešte nemám, musím ju kúpiť a tu pôjde už len nadržka na prívod kvapaliny. Čiže spojka je vymyslená, ukážem vo vnútri. Spojka, brzdový či spojkový pedál Tatra 815. Že z Tatrovky. Áno, takto. Toto je celý mechanizmus spojka. Taký držiak som to vymyslel, zrobil som to tak. No a teraz momentálne sa venujem, tu potrebujem toto zakryť. Ten tunel stredový. Áno. Čiže tak, pedále a tieto veci vo vnútri už mám vyriešené. No a potrebujem už len pozakrývať, tu ten panel mám a tieto veci pozakrývam tu. A tak pojeme ďalej. Riadenie. Vrátim naspäť prístrojovú dosku a elektriku. Tu ešte takéto otvory, tu sú toto pozatvárať. Všetko. Tu mám vyrobený nejaký skelet alebo nejakú konštrukciu toho stredového panelu. Začal som to z toho starého povyrezávať, aby to tu no, tak na hrubo, nejaká kostra. No a idem tak tie otvory pozatvárať všetko. OK. Tak. No a najbližšie, ako som hovoril, idem sa venovať teraz hydraulike. Čerpadlo vložiť, ešte nemám vysustrúžené, ten síce už je, čo len pri nej musím ísť poň ho. No a držiak, čo bude držať celé čerpadlo. Ale to je to čerpadlo, čo ti vtedy kolega robil, tie veci okolo toho, keď si sa prvýkrát snažil prerábať, môžeme pripomenúť divákom, si možno pamätajú. Áno.
že si sa snažil, ale potom si sa neskôr si rozmyslel a si povedal, že to celé renovuješ. Že to celé renovujem. No áno, čerpadlo, ktoré slúži. To bude len jedno. Takže nebude to to, čo sme videli v tých starých videách. Úplne iné. Tam už som ho ukazoval. Čerpadlo je tu. Čiže tá práca vtedy bola čo? Zbytočná vlastne, alebo tak poslúžila na nejaký čas vtedy. Na nejaký čas poslúžila, no a poslúži to niekomu inému. Ešte to momentálne mám, no ale predávam. Budeš predávať to čerpadlo, no? No tak niekto to možno využije. Určite, ono je to funkčné všetko a ťahalo to nie, že je dačo, čo sa mi rozsypalo, ja som to rozobral. Ten celý motor, ono to bolo tu, jak som to priniesol, bolo to všetko tu. V tom a fungovalo to. Ja som to rozobral už pôvodne. Motor sa predal s prevodovkou a ešte mi ostalo tá nahonová skriňa. Áno. Čerpadiel aj s tým čerpadlom piestikovým toto mi ešte ostalo. Mal prísť po to kamarát. Čiže tu pôjde iné. Tu pôjde len jedno, tam boli dve čerpadla. Tam bolo to čerpadlo na čisto na riadenie a čerpadlo, ktoré ovládalo hydraulické piesty a navíjak. Tu už to nebude, tu už ide iba jedno čerpadlo na riadenie a na radlicu prednú a zadný štít. Okay. Takže teraz budem sa venovať tomu. Tu je jeden vývod, druhý na prednú radlicu a na zadný štít. Takže odtiaľ to vyťahnem hadice a pôjdu tu na tú prednú radlicu, tie predné piesty. Potom ešte dozadu. No samozrejme chladič. Možno ste si všimli, že tam je nový hydraulický chladič. Tu je spojkový valec na prevodovke, ktorý zatlača pačku. Tou pákou, čo vypína, zapína spojku. Tu už mám prichystané gufera a krúžky. Určite to poznáte, ktorí s tým robíte. Čiže tento kovový krúžok ide na napravu. Bude tam určite už od tých tesnení urobená drážka. Ja to vymením, pretože keď robíme, už to treba na novo nové gufera. Vložia sa dovnútra. Na jednu, na druhú stranu. Brzdová trúbka. No ešte na toto koleso nemám, lebo je preseknutá. Ukážem vám brzdové valce, sú tam zrepasované. Brzdové strmenie nie sú nahodené, pretože tu mi na tomto, no, máme tu bortel trochu, no ale však sa robí. Tu ešte chyba. Mi chýbalo toto, ten starý bol dosť zničený, kde ho tu možno aj mám. Kúpil som nový, ide to sem dovnútra, tam potom idú dovnútra tesnenia. Všetko je to vymenené, nové. Ako som spomínal, no toto je hore nahodiť na koleso, toto už len to tu vložiť dovnútra a dať tie strmene hore. Tu ukážem. Tu je vidieť brzdový systém, brzdové trúbky. Ako to ide tá trúbka, čo som vám tam ukazoval spredu. Ona je tu, tam ide kovová trúbka, gumená hadička, pretože tu sa traktor otáča, lame. No tam ide opäť kovová trúbka až sem, tu ide na jednu stranu. A táto mi chýba, lebo stará je stlačená a mám ju tam. Čiže tu dám novú. Čiže brzdy tým hotové budú. Ja si pamätám vtedy, ak to bolo stlačené. No, tu je. Vidíte, tu, aj tu je stlačené a ak fúknem do toho, prechádza tam vzduch. Ekvapalina určite, ale toto staré ja tam nedám, pretože to oni dlhé. Už aj toto Holender vybrať nejde.
Tu už ani fúkať sa do toho nedá. No. Karol. Nezahraš. To nové. Takže bude novostarý traktor, či ako to nazveme? Novostarý. Novostarý. Čo ešte ďalej, no? Toľko sú to mám porobené asi zatiaľ. Hydraulika. Ten chladič mám chcel. Áno, potom si odbočil od toho. Odbočil si od témy. Toto je nový hydraulický chladič. Tepelné čidlo, alebo ako to nazvať, asi hej. Toto bude zapínať elektriku na chladiči. To ide sem. Prívod, vývod. Toto ide sem a toto bude zapínať, ak dosiahne určitú teplotu. Ešte som to ani nečítal, že akú, jak to vlastne funguje. Toto zapne vrtuľu. Ten ventilátor, aby chladilo. Pôjde, chcel by som ho dať dopredu, tam ako bol pôvodný. Čiže tu. Samozrejme nejaké jak to bolo tu. Bože, keď si spomínam na to, jak si vtedy čistil. Koľko som sa s nimi hral. Spolupracovník. Oddychuje. Tak. No a ešte by tu mal vojsť aj ten na vodu. Toto tu nebude tak trčiť, tu pôjde samozrejme preč trochu. Tu sa odreže, tu bude držiak. Na to čerpadlo ešte tam tretí plochač, tretie železo chyba, čo bude držať. Zorka, povedz mi... Poprikladáme, či čo? Či ideme preč? No, Zorka by vám chcela povedať, že mali by ste nám dať like, odber, zdieľať naše videá s priateľmi. Potešíme sa. A ďakujeme za priazeň. Majte sa pekne. Karol, pozdrav sa. No.